Takže čaute ľudia, vítam vás pri mojom prvom videu. Budem natáčať tutoriály s rôznymi fixami, sprayami, budem vám predstavať rôzne pomôcky na graffiti umenie a tak. A dneska si ukážeme fixu Squeezer. Trošku som odlepil to logo, ale je to originál Squeezer 10 mm hrotom, takže všetko je super. Ho. Ukážeme si, jak to píše. Takže si otvorím si ho, počkaj, ja si položím ho ťak do poličky. Á. Tak. No. Takže. V pohode to píše, je to super. Tak, z toho rozteká trošku a teraz keď to stlačím na max. Takže tak, no. Ďakujem za pozretie videa. Stretneme sa pri ďalšom videu. Tentokrát to bude, neviem, z nejakého cejakej fixy. Mám tu ešte 3, takže vám ich potom popredstavujem. To nie som ja. Dovi.